Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level krátkozraký burl. Je ťažké byť nenápadný so zlatom v rukách. For the win! Ciele vyzbierajú 4 diamanty. Starý burl, to je tento, stráži trulice s pokladom. Našťastie je krátkozraký a nevidí ťa, keď si o neho ďalej. Ak si ťa však všimne, tak ťa začne prenasledovať. Budeme chodiť na tieto červené značky a hľadať poklad blízko tých truhlíc. A po každej kontrole sa vždy vrátime tu na štart. Máme vytvoriť funkciu check take run s významom skontroluj, vezmi, bež. Tak, tú funkciu voláme, ale nemáme ju ešte zadefinovanú. Definícia funkcie začína kľúčovým slovom def, potom meno funkcie, check take run a budeme používať aj parameter. Môžeme dať predmet, ale predmet. Ak predmet existuje, tak si ho vezmeme. To znamená, že pôjdeme na jeho pozíciu. Predmet, pozícia, stĺpec. Objekt, predmet, ktorý má vlastnosť pozícia, čo je tiež ďalší objekt, a ten objekt pozícia má vlastnosť y, čo je riadok. No a vždy sa vrátime na začiatok bez ohľadu, či nájdeme nejaký predmet alebo nenájdeme. Ak by sme dali ten návrat sem, tak by sme sa vracali iba vtedy, ak predmet nájdeme. Ak sa chceme vrátiť vždy, tak to musíme dať tu. No a prečo to musí byť tu? Lebo ak predmet existuje, tak sa vykonáva iba činnosť v tom bloku kódu, ktorý je odsadený o 4 medzery. A keby to bolo takto, tak by sa vykonával tento blok kódu pri nájdení predmetu. Ak by sme nenašli nič, tak by sme zostávali tu. No a našou úlohou je vrátiť sa vždy, aj keď nič nenájdeme. No a tu máme ten cyklus while true. Hrdina 11 na 16.56. To je tento ľavý. Tam nájde najbližší predmet. Zavolá funkciu s tým nájdeným predmetom. Ak ten predmet existuje, tak ho vezme. A vždy sa vracia naspäť. Potom sa presunie na tento pravý bod, tu tiež hľadá predmet a tiež volá funkciu s argumentom item, ktorý našiel na riadku 17. No a ak nenašiel žiadny predmet, tak hodnota tej premennej item je null. Vtedy sa táto časť kódu nevykonáva a hrdina sa hneď vracia naspäť. Prvé kontrolné stanovište, nenašli sme žiadny predmet, vraciame sa naspäť. Druhé kontrolné stanovište, našli sme mincu, ale aj tak sa vraciame naspäť, pretože tak má fungovať náš program. Vraciame sa naspäť bez ohľadu na to, či niečo nájdeme. What a team. Teraz bola v premennej item tá minca. What a team. Opäť minca.
premenný item bola tento raz hodnota null. What a ting! Končím túto lekciu, kde sme si vytvorili úplne sami od začiatku funkciu s parametrom.